Dýchanie. Začínate nácvikom dýchania bránicou. Snažte sa zapojiť brušné svalstvo. Prvý cvik. Ľahnite si na chrbát, pod hlavu si dajte vankúš a ruky položte na úroveň dolných rebier. Nadýchnite sa nosom a vydýchnite ústami, aby ste pod rukami pocítili pohyb spodných rebier a brušného svalstva. Počas dýchania zatláčajte bradu k hrudnej kosti a predstavujte si, že vás ťahajú za vrch hlavy. Druhý cvik. Pokrčte nohy v kolenách, hlboko sa nadýchnite a predĺžujte výdych s písmenom S. Syčte ako had. Polohu môžete zmeniť vyložením nôh na stoličku alebo fidloptu. Počas cvičenia tlačte bradu opäť k hrudnej kosti. Tretí cvik. Pokrčte nohy v kolenách a pritiahnite ich čo najbližšie k bruchu. Nohy v predkoleniach vystierajte a chodidlá ťahajte nadol. V tejto polohe voľne dýchajte bránicou a preciťujte prácu brušného svalstva. Štvrtý cvik. Pokrčte nohy v kolenách a členkami uchopte loptu alebo vankúš. Zdvihnite nohy hore a voľne dýchajte. Počas tohto cviku musí celý chrbát dostať na podložke. Znovu preciťujte prácu brušného svalstva. Každý cvik opakujte 2 až 4 krát. Dýchacie cviky zväčšujú pľúcnu ventiláciu a zlepšujú okysličenie organizmu.